Chcem požiadať každú verejnú osobu na Slovensku, aby svoj jazyk aj v týchto ťažkých časoch naozaj prispôsobila už len z úcty k tým obetiam tak, aby sme tú spoločnosť viedli správnym smerom a nie otvárali dvere extrémizmu, nacizmu a neonacizmu. To je môj odkaz, podľa mňa, ktorý by mal zaznieť aj tu z dnešnej spomienkovej slávnosti v Seredi. My ešte máme to šťastie, že aj tu dnes s nami v Seredi bolo 20 preživších. Ale vláda a naše mladé generácie majú za úlohu nájsť spôsob, ako tento odkaz držať živý. A robia sa obrovské chyby, ak sa v záujme politicky zaujať, alebo mať viacej lajkov alebo followerov na sociálnych sieťach toleruje agresívne správanie, toleruje sa potieranie alebo spochybňovanie holokaustu alebo hrôz druhej svetovej vojny. My musíme hovoriť o tých hrôzach. Ja vnímam, že dnes mnohé expozície sú veľmi humánne. Ukazujú tie ľudské príbehy, ale ja si myslím, že mladým ľuďom treba ukázať tú hrôzu, aby pochopili, že ľudí vraždili len kvôli tomu, že boli inej rasy, inej národnosti, inej farby pleti, alebo iného vierovyznania, alebo inej orientácie. Pevne verím, že medzi ľuďmi na Slovensku je mnoho ľudí, ktorí tento odkaz ponesú. A tak, ako si pripomíname hrdinov druhej svetovej vojny, odkaz Slovenského národného povstania, že Slovensko bude aj naďalej schopné hrdo niesť odkaz aj hrôz holokaustu a že urobí všetko preto, aby sa na tieto hrôzy tu doma nikdy nezabudlo.